Nintendo GU XS Absin číslo 28. 28 je teda pekné číslo, už sa blížime k prvej 30-ke. Pomaly aj Kristove roky, avšak o tom náš videoblog tentokrát samozrejme není. Sme stále starí kolaja. Začíname. Recenzie. Mal som recenzovať hru Dead Space Extraction, avšak kamarát Zinik for Touchmund, či Touchmund, či ako sa to číta, s prepáčením. Tak hru zrecenzoval skorej a keďže mi ju ponúkol na stream aj na našu stránku Nintendo Game, tak som neváhal a publikoval som, ak budete chcieť poznať môj názor, tak samozrejme, ak hru prejdem, tak ho napíšem do fora alebo na stránku, tak aby bolo všetko kompletné z mojej strany. Každopádne ho recenziu nájdete na stránke a Dead Space Extraction, čiže prequel k Next Gen Dead Space, ktorý minulý rok prekvapil celú hernú scénu. Teda dopadol aj na Nintendovi dobre, aj keď sa jedná o rail shooter, čiže automatovku, čiže hru, ktorá si sama chodí po lukách a hájoch, takzvane. Do budúcna samozrejme viete, čo recenzujem, nájdete to na pravej strane našho banneru na stránke. Pokračujeme. Epic Mickey, hodne veľmi zaujímavá hra, ktorá tento týždeň rozvírila vlny okolo Nintendo Wii, keďže Eurogamer alebo Game Informer priniesol prebýv, priniesol informácie. A je to hodne, o čom by sa dalo baviť, každopádne to zoberieme tak od dôležitosti smerom dole. Valen Spector je herný dizajner a tvorca, ktorý má za sebou tituly ako Deus Ex, či sériu Wind Commander, či zlodejskú sériu zo stredoveku Thief. Pán, ktorý si svoje peniaze zarábal na PC scéne, sa zrazu objavil pod hlavičkou Disney ako tvorca hry Epic Mickey. O čom pôjde v hre Epic Mickey? No, takže takto. Koncept hry samozrejme nepoznáme do detailu, keďže nevideli sme ani obrázok, ani nič. Hra by mala byť z Wii exkluzívna, aj keď sa objavujú nejaké špekulácie o PS3 verzii. Je to možné, keďže PS3 dostane tiež Motion Capture technológiu, takže... Avšak opakujem, uvidíme. Každopádne Wii je stále exkluzívna, hra je stále exkluzívna na Wii. A čo, o čo v nej pôjde? Disney je známy tým, že vytvoril hodne kreslených postaviček pre masu ľudí a najznámejšie práve Mickey Mouse. Neho samozrejme sa zhostíte v úlohe v hre ako hlavného hrdinu, avšak čo je dôležité, proti komu bude Mickey stáť, tak vám je rubilovná postavička. No bude stáť proti prvej, skutočne prvej kreslenej postavičke, ktorú Disney vytvoril, pán Disney samozrejme vtedy ešte, tak jedná sa o tzv. Oswalda the Rabbit, čiže zajac Oswald, ktorý bol skutočne prvou postavičkou, ktorá bola Disney vytvorená. Táto postavička žije spolu s inými postavami kreslenými, zábavnými, ktoré sú tzv. Odsúvané na úkor tých populárnejších, ako je práve Mickey, či Karčerovci, či iné ikony teda Disneyho. No a majú svoj svet, Mickey má svoj svet. A práve tento Oswald sa rozhodol, že sa pomstí Mickeymu za to, že mu zničil kariéru tým, že mu dávajú prednosť na celom svete a akýmsi kúzlom dokáže vyliať na kreslený svet, keďže Disney vytvoril kreslený svet, dokáže vyliať akýsi čarovný atrament, ktorý postupne z celej krajiny vymaže všetky farby. Všetko bude čierno-biele a tu nastupujete do úlohy vy, čiže Mickey v epickom svete, kde je všetko černobíle, do ruky dostanete nástroje ako štetec, ceruzku, kružidlo, rôzne proste písacie a kreslené potreby a pomocou výmotu budete vracať svetu farby. To je všetko, čo vieme o tejto hre. Malo by to disponovať samozrejme aj akýmsi bojovým súbrom, kde budete pomocou tohto ťahu ako vracanie farby prekonávať určité prekážky. Každopádne hodne podarená vec. Pracuje na ňom hodne zaujímavá ikona herná, ktorá z Wii rozhodne by ste z Wii nikdy nespojili, každopádne je tam a uvidíme, čo z toho vylezie. Epic Mickey zatiaľ exkluzívna hra na Wii, ako láhle budú prvé obrázky, nájdete ich na stránke. Pokračujeme hodne zaujímavou kurióznou vecou Balance Board, ktorý sa pribaluje k Wii Fit, sa v Amerike začína používať aj na letiskách na akési pomáhanie pri odhalovaní terorizmu. Osobne tie súvislosti nechápem presne, ale každopádne bezpečnostné služby nechávajú určitých vybraných ľudí postaviť na balance board a sledujú ich rovnováhu. Neviem, ako má rovnováha ovlivniť akési teroristické myšlenky, každopádne je to zaujímavá vec. Opäť iba máme
Amerike zemne obmedzených možností. Uvidíme, čo vymyslia na budúce. Taká pikoška. Zajtra sa na vývare, vo vývare sekcii na Nintendo Wii objaví očakávaná hra pokračovanie Lost Winds, čiže Lost Winds 2. Melodia Jeseň a Winters of Melodias. Hra bude stať 1000 V points a myslím, že je to opäť jasná kúpa. Jednotka bola kultová, je kultová a nemáme sa obávať čoho a nekúpiť si túto hru. Rozhodne ju doporučujem. No a na záver našho pravidelného videobloku s číslom 28 som si nechal predajnosť v Japonsku Wii Fit Plus, čiže pokračovanie Wii Fit, aj taká parafráza na ten balance board, čiže na pohybovú podložku. Nastupuje v Japonsku, nastupuje prvým týždňom s tým, že trhá samozrejme predajnosť 340 000 kusov za 6 dní, je hodne pekné číslo a viem, že teda to bude pokračovať. Ale za ním sú nejaké DS-kové hry, je tam aj PSP, je tam aj jedna PS3-ková hra. A tým by som ukončil náš videoblog Minútka za psím číslo 28. Uvidím sa za týždeň. Peace. Čau.